Dámy a páni, ako je známe, každý hrad mal svoju posádku, ktorá ho chránila v čase vojen a ktorá ho chránila aj v čase mieru. Ale keďže v čase mieru nebolo veľa roboty, hradné stráže a posádky mali svoje pravidelné cvičenia, pri ktorých si opakovali svoje zručnosti, aby nezabudli bojovať a nestratili odvahu. Mám pre vás malé upozornenie. Počas nášho vystúpenia, kedy vám predvedieme to, čo hradná stráž Čachtického hradu dokáže, buďte prosím ticho, pretože tu máme husle. Ak to bude vyrušovať, dostane husle a bude do večera v nich chodiť. Po prípade ho posadíme s prstami na hradbe a náš kapitán hradnej stráže rád udiera ľuďom po prstoch. Preto mám také ploché prsty. Hradný kapitán, ku mne! Vážení občania, volám sa Martin Lichna z Vacínova a som veliteľom hradnej posádky. Táto hrad, ako je táto posádka, patrí jeho milosti Rolfovi Františkovi, nádaštivu, ochrancovi kresťanov, magistrovi kráľovských poliarní, tajnému vojenskému radcovi, veliteľovi zadunajskej armády a ničiteľovi Turkov. Tento pán ma poveril správou a výcvikom Čachtickej hradnej posádky, nakoľko tento hrad stráži jeho najvzácnejší klenot, jeho urodzenú manželku, vrovku Vátoriovú Alžbetu. Teraz vám predvedieme to, čo by môj pán nariadil. V časoch mieru je nevyhnutné, aby posádka sa udržiavala vo forme, aby nepodľahla lenivosti, kartám a chlastu. Raz za rok príde deň, keď hradná posádka ukáže svoje zručnosti a obhájí tak svoju povesť neohrozenej posádky Čachtického hradu. Posádka, nástup! Na les! Teraz vám predstavím našu radnú posádku. Michal z Lehoty! Delostrelecký majster Rudolf! Miloslav z Lieskového! To som ja! Pilo je jedlo, pilo a víno, je to na ňom ide! Je meso! Ďakujem. Žoltnier z ďalekého švédskeho kráľovstva Erik von Nordland. Dôstojník cisárskej gardy jeho veličenstva cisára Maximiliána Holder Lange. A z ďalekého švajčiarskeho kantónu Švíc prichádza žoltnier Landsknecht Erget Erdek Teufel von Nordland. Pozícia! Naša radná posádka je zručná a trénovaná v niekoľkých druhoch zbraní. My si ich postupne predvedieme, aby sme vám ukázali, že sme pripravení a vycvičení! Áno! Ako prvé, pištole! Ovládať pištol musela jazda, kyristíci, ale aj obyčajní vojaci. V vojenských manuáloch sa píše, že ten dosiahne zásah určitý, to osúpera svoju zbraň oprie, pretože vtedy vynúť nemôže. Pištole a nástup! Zbraň namieriť! Palibou, palbou! Sprava! Pal! Ja,
obrane našej doby boli presné, smrtiace, ale nespoľahlivé. V prípade takom ako tento, keď vystrelili všetky, boli všetko na lepšom poriadku, avšak keď brane vystrelila, vyšlo na rád jej sekundárne využitie. Takto ste ukopili a supera ste mlátili, mlátili, až pokiaľ nebolo to bitke. Po pištoliach pristúpime k ďalšiemu arzenálu našej hradnej zbrojnice. A síce mušketa, mušketieri, pripravte sa. Mušketi boli zbrane univerzálne, dali sa použiť na staničnú obranu hradu alebo opevnení, ako aj na palbu proti pechote a jazde. Boli skutočným kráľom vojska v našich časoch. Mušketieri, pripravte sa. Jasné, dajte si na čas, nepriateľ, počká. Nepriateľ, nepočká. Najušľachtilejšieho spôsoba boja muža proti mužovi. Posádka nástup.